Každý z nás už kupoval alebo predával nehnuteľnosť. Mnohí to urobia viackrát za život. Vždy ide o najdôležitejšie obchody. Kto však vie, ako sa vyhnúť realitným podvodom a neserióznym firmám? Kto dokáže kúpiť či predať nehnuteľnosť najvýhodnejšie bez stresu a za najkratší čas? Si to ty? Ste to vy? Vitajte v Remaster, v prvom dieli audiovizuálneho kurzu, ktorý vás za pár chvíľ naučí hýbať sa vo svete nehnuteľností. Získate návod, ako najvýhodnejšie kúpiť alebo predať svoju nehnuteľnosť. Pochopíte celý proces od obhliadky, stanovenia správnej ceny, právny servis, cez hypotéku, katastrálne konanie až po odovzdanie nehnuteľnosti a bezpečnosť. Jednoducho, aby všetko prebehlo čo najvýhodnejšie pre vás. Získate rady a tipy, ktoré doteraz používali len realitní obchodníci. Ušetríme vám čas, stres aj peniaze. To všetko rýchlým, jednoduchým a možno aj zábavným spôsobom. Remaster je prvá pomoc a povinná výbava pri predaji a kúpe nehnuteľnosti.